Sesternice pra. V polovici prázdnin mal deduško narodeniny. Nemohli sme sa dočkať. Mali sme pre ňoho schovaný skvelý darček. Zosilňovač zvuku, čo sa strká priamo do uší. Ded Nožko ho raz videl v telke, tak sme ho hneď objednali. Odtedy sme ho skúšali vždy, keď nás nikto nevidel, až nás boleli uši. Narodeninový deň pripadol na sobotu. Ráno asi o 9:00 zazvonil telefón. Zodvihol ho Ondrík. Kto je tam? Detko! Detko! Pribehol. No kto iný? Dedočko. Chvíľu odpovedal do slúchadla. Áno. Áno. Dobre. Tak čau. Potom nám oznámil dosť nahlas, aby počul aj oslávenec. Budeme mať návštevu. Ded Nožko, ktorý ešte dojedal zvyšky raňajok, v posteli s plnými ústami zamrmlal. Toto sem čarčina sú. Môžeš hádať. Rozália zatúžila po oteckovi. No nazdar! Vyhlásil ded Nožko. Dedočko ďalej kričal na deduška. Príde tvoja dcéra a vnučky. Aha. Povedal deduško a išiel nasypať sliepkam. Dedočko na nás prisahanecky mrkol. Chlapci, ten darček mu dáme až večer, keď odíde návšteva, aby ju nemusel počúvať. Popoludní sa deduško rozhodol, že upečie tortu. Obaja sme museli pomáhať. Ondrej v kuchyni, ja som musel čítať dedočkovi noviny. Ondrej mal ústa červené a poriadne veľké, keď asistoval pri lekvári. O chvíľu zas biele a poriadne veľké, keď vylizoval šľahačku. Ja som bol nadutý ako žaba, lebo som mal ústa plné nudných, cudzích slov. Návšteva prišla asi o 3:00. Boli sme rozrušení. Báli sme sa, ako dedušková oslava dopadne. Sesternice pra sú totiž neznesiteľné. Ondrej sa vždy zabudne, hovorí im len sesternice. Ja ho doplním. Pra. Tak im to prischlo. V skutočnosti majú aj mená. Staršia sa volá Kassandra, mladšia Saskia. Detkovia si to za svet nevedia zapamätať. Aj v tom popoludne sa deduško pomýlil, keď im bežal oproti. Vítajte, vnúčky moje. Ako sa máš, Silvia? A ty, tá druhá? Mohutná teta Rózka zagánila. Mená svojich vlastných vnúčiek by si už mohol zapamätať. Kým nevyložila z bavoráka všetky svoje kila, fúčala a vzdychala. Potom pozrela na nás. Aj vy ste tu? Malými červenými ústami, ktoré jej vôbec nepasovali k okrúhlej napuchnutej tvary, niečo šepla dievčatám a podala im zabalené darčeky. Jeden sa podobal na bombonieru, druhý na fľašu. Sesternice pra zagratulovali deduškovi a bežali za nami. Ste tu celé leto? Spýtala sa ma Saskia. Keď som prisvedčil, obe sa čudovali. Čo tu robíte? Nie tu akvapark ani obchody. Máte tu vôbec kino? Dvíhali nosy tak dovysoka, že keby trochu zapršalo, udusili by sa dažďovou vodou. Začal som vymenovávať všetko, čo sme zažili. Ondrej sa hneď pridal. Priznávam, že sme poriadne preháňali a prikrášľovali.
Opísali sme im prázdniny ako z rozprávky. Sesternice Pra ohrňali nosy, až ma svrbeli dlane. Oni si o sebe myslia, škoda reči. Potom nás dospelí zavolali na tortu. Sesternice Pra leteli, ako by v živote nejedli. My sme radšej vyšli za záhradu. Chladili sme si nohy v potoku a dúfali, že nám kúsok nechajú. Z domu bolo počuť dievčenské hlasy. Miešali sa s dospelými a šťľapotom vody. Ondrej zazrel pstruha. Tvrdil, že je dúhový a že sa skryl v koreňoch vrby. Začali sme okolo tej vrby stavať hrádzu z veľkých kameňov. Tak, do polkruhu. Museli sme zapchať každú škáročku, aby nám pstruh neušiel. Veľké kamene boli ťažké. Frfľal som, že sa narobím a pochyboval som, či tam nejaký pstruh vôbec je. Keď nám nohy zmodrali od zimy, hrádza bola hotová. Potrebujeme podberák, vieš, keď vypláva, povedal Ondrej a odbehol do šopy. Chvíľu tam šramotal, ale nenašiel nič, tak bežal do kuchyne. Hneď vo dverách začul dedočka, ako hovorí. A vy myslíte, dievčatá, že by ste tu vydržali? Odpovedala mu Róska. Čo by nevydržali? Aspoň budú na vzduchu. Neviem, či je to dobrý nápad, povedal dednoško. Babka je preč. Saskia začala pišťať. Ja tu chcem zostať. Chalani môžu a my nie? Dobrých ľudí sa všade veľa zmestí, povedal dednoško a dedočko s úškľapkom dodal. No veď to. Ako to myslíš? Nazlostila sa Róska. Moje deti vám nie sú dosť dobré? Bože, chráň! Len ich pobaľ a privez. Tíšil ju dedočko, aby sa vyhol hádke. Kde sa dvaja najedia? Róska príslovie vôbec nepochopila. Len sa neboj, na jedlo ti dám. Ondrej za mnou pribehol ako bez duše. Nepovedal ani slovo, len začal zlostne kopať do našej novej priehrady. Kamene sa rúcali a čľupkali do vody. Čo ti šíbe? Skrikol som. Ondrik prestal vyvádzať a vyhrkol. Prídu sem na prázdniny. Kto? Sesternice. Pra! Doplnil som ho a potom mi zaplo. To nemyslíš vážne? Ukázalo sa, že v Bavoraku už čakajú 2 kufre. Róska všetko naplánovala dopredu a my sme jej v diabolskom pláne ešte pomohli, keď sme sa vychvaľovali. Sesternice Pra nás chceli pripraviť o celý týždeň prázdnin, lebo keď sa nám pod nohy motajú baby, prázdniny ako keby neboli. Od prvej chvíle nám liezli na nervy. Keď sa vybalili, pribehli za nami k potoku, aby kritizovali našu priehradu. Potom Kassandra povedala: Deduško je hluchý a hlúpy. Prečo by bol? Spýtal som sa prísne. Neviem. Tak prečo to hovoríš? Pridal sa Ondrej a sotil ju. Nehovorím. Spustila svoj typický rev. Práve si to povedala. Zvýšil som hlas. Čo ty na mňa kričíš? Poviem, že si na mňa reval. Nemáš čo nadávať na deduška, povedal Ondrej a štuchol ju pod rebra. Nech si zapamätá. Kassandra bežala žalovať, druhá Pra letela za ňou. Bolo nám to jedno, veď urážala deduška, najlepšieho človeka na svete, ktorý všetkých ochraňuje, ešte aj muchy, a robí najlepšie palacinky. Neznášam ich, povedal Ondrej. Dáme im príúčku, nech sa normálnym ľuďom nepchajú do prázdnin. Požičiaš myšku.
zavelil som. Nepožičiam, ublížia jej. Myška je moja. Neboj sa, len ich vystraší a vráti sa do klietky. Upokojoval som ho. A keď to detkovia zistia? Nezistia. Ondrej nebol spokojný. Ani trochu. Myška bola jeho myš, ktorú chytil a choval na povale. Držal ju v starej klietke po andulke. Keby to babka vedela, nikdy by mu to nedovolila. Ani detkovia. Potom nám dedočko oznámil, že sme džentlmeni, preto prepustíme dievčatám naše postele. Veď my aj tak radi spíme na nafukovačkách. To presvedčilo aj Ondreja.